Pred 10 rokmi prišli telocvikári z Komenského ulice vo Svite s nápadom zlikvidovať plaveckú negramotnosť. Ideálne otvoreným plaveckým dňom, ktorého súčasťou by bola súťaž družstiev škôl a zároveň príležitosť pre dospelých plavcov i s rodinami zaplávať si štafetu a urobiť tak niečo pre svoje zdravie. Nápad sa ujal a na 10. ročníku nechýbal ani náš štáb. Malé mesto, veľké športové tradície, inak Svit ani nazvať nemožno. Aj plavecký deň za účasti všetkých škôl toto naše tvrdenie podporuje. Je to 10. ročník a približne ich býva tak 80 až 120. Podľa toho, ako sú tie detičky choré, tak vychádza nám to prakticky 1000 až 1200 detí. Tak si myslím, že to je naozaj krásne číslo. Popoludní patrí plaváreň dospelým, veľmi často rodinám s deťmi. Každému od 18 do 90 rokov. Minulého roku sme tu mali plavca, ktorý mal 90 rokov, takže to bolo veľmi milé. Vo Svite plavecká negramotnosť nehrozí a jej riešenie nie je ani na programe dňa. Svit nepatrí medzi tie mesta, kde vládne plavecká negramotnosť. Naopak, Svit má vytvorené podmienky na to, aby všetky vekové kategórie dokázali si zaplávať. Aj k tomu slúži plavecký deň. Svit má aj veľmi úspešnú plaveckú školu. Vedie ju kto iný ako bývalý špičkový plavec. Všetky akcie, čo sa robia pre deti, hlavne ohľadom športu, ja stále podporím, pretože som srdcom aj dušou športovec, takže tieto akcie sú perfektné a hlavne deti sa dokážu potom uvoľniť, trošku odreagovať. Naučila som sa plávať tu. Celá škola Komenského tu pláva a kamarátov tu mám. Chcem tu dneska aj vyhrať. Na Mierovej plávame všetci. Družstva od prvákov po osmákov plávali 25 i 50 metrov. Dosiahnuté časy síce nelamali rekordy, ale každý bojoval za svoju školu a zbieral bodíky. A riaditeľky oboch škôl boli spokojné. Teší ma aj ten fakt, že naozaj máme tu 80 žiakov v čase chrípky. A berieme to naozaj ako spestrenie činnosti v škole, ale hlavne vedenie tých našich detí k tomu športu, ktorého je stále málo. U nás sa zapojilo bezmála 30 žiakov. Stále sú tie dvere otvorené pred všetkých tých záujemcov, ktorí chcú plávať. My na našej škole posilňujeme aj hodiny telesnej výchovy. V 3. ročníku absolvujú hodinu telesnej výchovy na plavárni. Kto odplával, držal palce svojim spolužiakom a priateľom, ako jedna veľká rodina. Tak bola som tretia, ale išli ešte dievčatá pred nami, takže neviem, či by neboli lepšie. Ja som tu nachodila na plavecky tiež, asi tak rok a ma to zaujalo, tak som tu chodila. Desiatky rozplavieb i štafeta a odplávané množstvo kilometrov, to všetko k plaveckému dňu patrí. A zabrať dostali aj telocvikári z oboch škôl, ako časomerači. Toto hemženie v bazéne i okolo neho prinášalo všetkým iba radosť. Majstrami Svitu v 15 kategóriách sa stali približne rovnakým dielom obidve školy. Štafetu 8x50 metrov najrýchlejšie odplával tým základnej školy z Mierovej pred Komenského ulicou a strednou školou.